Čo sa pýtal? Že či skôr vykonáva prácu v exteriéri. Nie. Či venku, či dnu, do dnuka. Ne. Auto prejde psa, tak vieš, čo je potom exteriér. Ale... A po východňarsky bull terrier. Akože to bol. Niekedy bol, hej. Niekedy bol, hej. No čo to za psíka tam? To bull terrier. Bull terrier. A čo to je? 2D psi. To bull terrier. To herbára. Sa to odohráva v interiéri.